Tretie adventné svetlo je trpezlivosť. Trpezlivosť. Kto môže o sebe povedať, že je trpezlivý? Určite nie deti, ktoré čakajú, kedy už bude vyzdobený stromček, kedy sa pod ním objavia darčeky a či dostanú to, po čom túžia. Alebo koľkokrát ste si museli zahryznúť do jazyka pri navliekaní niti do ihly. A vyšívanie, počítanie krížikov, aby som sa nepomýlila, aby z toho vyšiel obrázok podľa predlohy. Tomu sa hovorí trpezlivosť. A čo skladanie skladačiek? Lego, puzzle, hlavolamy. A kto by čítal návody? Trpezlivosť je naozaj ťažká. A v tomto vlhkom počasí stáť niekde na zastávke a čakať na autobus. Mrznúť a stále pozerať na hodinky. Príde, nepríde, kedy skončí, kedy to začne. Stále pozeráme na hodinky, na kalendár. No, kalendár. Ako vyzerá váš adventný kalendár? Už máte všetky čokoládky vypapané? Alebo poctivo čakáte na každý deň jednu? Ako to vyzerá? Počkáte? Ste trpezliví? Alebo potrebujete kalendáre 2, aby vám vydržali do Vianoc? Predstavte si prvé Vianoce. O kom by sme povedali, že bol naozaj trpezlivý? Celý izraelský národ na niečo dlhé roky čakal. Čakali na záchrancu, ale možno si ho každý predstavoval nejako inak. Veľké otázniky mala určite aj Mária. Čo sa to vlastne chystá? Čo to znamená pre mňa? Kto bude to dieťa, ktoré sa mi má narodiť? A Jozef? Jeho otázky neboli o nič jednoduchšie. Ako sa mám postarať o toto dieťa? O Božieho syna? V Biblii čítame o mnohých ľuďoch, ktorí dostali Božie zasľúbenia, ale neboli veľmi trpezliví, aby čakali, ako ich Boh naplní. A mnohí zobrali osud do vlastných rúk. Veď si spomente na Abraháma alebo aj na Mojžiša. Mali svoje poslanie, ale nie vždy čakali na správny čas a spôsob, ako toto poslanie naplniť. Vo vianočnom príbehu stretávame dvoch ľudí, prorokyňu Annu a Simeona. Dvoch staručkých ľudí, ktorí trpezlivo čakali, pretože dostali prisľúbenie, že uvidia Božiu spásu. Ale najviac trpezlivý bol Pán Boh. On predsa pripravil svoj skvelý plán. Stvoril ľudí, s ktorými chcel mať vzťah lásky. A čo na to človek? Rozhodol sa, že pôjde vlastnou cestou. Napriek tomu, dobrotivá Božia ruka bola stále tu pre človeka, pripravená, ochotná pomôcť. Božie slovo, stále pripravené dať radu či napomenutie. Božie zákony, ktoré mohli človeku pomôcť pokojne a zodpovedne žiť. Ale človek sa rozhodol ísť svojou cestou. Kráčal stále ďalej a ďalej od Boha. To naozaj chce božskú trpezlivosť znášať ľudskú rebéliu celé tie roky. Ale Boh vo svojej trpezlivosti a láske mal iný plán. Tieto dve cesty, ktoré sa stále ďalej vzdialovali, sa rozhodol spojiť. Tým, že poslal na svet svojho syna. A to sa stalo práve na Vianoce. Boh tak už urobil všetko. Vo svojej láske, trpezlivosti, zhovievavosti ti teraz ponúka len svoju náruč. Ty už nemusíš urobiť vôbec nič. Len vykročiť a vojsť do tejto náruče. Má to len jednu podmienku. Priznať si, že som odbočil z cesty, ktorú mal Boh pre mňa pripravenú. A
A tak tieto Vianoce nám kladú otázku. Čo urobíš s týmto pozvaním?